Takže jedná sa o záhradu s unimobunkou alebo respektíve obytným kontajnerom, tzv. Antivandal, v lokalite Ružinov na Piesku. Je to jaké konečná električkiek, tak je to kúsok ďalej smerom na Vrakuňu. A je to v takej lokalite, jak je bývalý autobazár Darex, tak tam je to kúštik, krásna veľká lokalita, záhradkárska oblasť, tichá, myslím si, že bezproblémová. Je tu možnosť vstupu na pozemok aj s autom, tuto má posuvnú bránu a tuto vedľa nej, akurát, že je tu sneh, jak je ten sud, tak tam sú vybetonované také pásy kvetinové, zasadené do zeme 2 a to je vlastne ako na vozidlo, na odparkovanie. Rozloha pozemku je 384 m². Toto som si urobil z takých železničných podvalov, takú štýlovú striežku, aj so zakrytím. Teraz v zime to je dobre vidno, že krásne to udrží sneh. Okenice, tuto mám taký záves, aby držalo teplo, takže aj v zime sa tu krásne dá existovať. Vo vnútri potom ukážem, je aj elektrické vykurovanie, železné okenice, 4 sú, jedna na kraji je druhá a z každého boku je ešte po jednej. Tuto je voda, s tým, že voda je privedená. Tuto je studňa narazená, dole mám vykopanú šachtu, tam je čerpadlo, to znamená, že čerpá vodu zo studne, krásne, takže aj v zime je studená voda, aj v zime je voda. Mám teplú studenú vodu, mám tam boiler zabudovaný a takisto pod tým sudom je prípojka na mestskú vodu, takisto je to zavedené popod ten ubytovací box, je to privedené, takže vlastne stačí len prehodiť, nahodiť hodiny, prehodiť a máme studenú vodu mestskú, akurát, že mestská voda sa zapína niekedy v marci a vypína už v októbri a preto som sa nahneval a urobil som si aj studňu. Takže v tomto je to predsa len trošku výhodnejšie. Je tu elektrika zavedená, sám som mu nechal zaviesť. Tuto mám skriňu rozvodnú, na konci záhradkárskej lokality sú hodiny nové, privedené. Takže čo sa týka elektriky, je tu komplet vybavenie. A tuto už vchádzame do bunky. Takže takto to vyzerá. Ešte raz, keď pôjdeme znútra, tuto mám takú malú obývaciu časť. Skladá sa z 2 miestností. Jedna miestnosť je menšia, druhá je väčšia. Táto miestnosť menšia, tam je takisto posteľ, takže 3 až 4 ľudia sa tu bez problémov vyspia. Mám tu takéto osvetlenie plus neonové, ale to vypínam, lebo to je veľmi silné. Tam je elektrický ohrev. Štandardne je tu teplota okolo tých 80 stupňov, lebo len jemne prikurujem. Tuto mám umývadlo, takú malú kuchynskú linku, elegantnú, v podstate kompletné vybavenie na také štandardné bývanie. Tuto je poistková skriňa, kompletná. A ďalšie hlavný istič je potom pri hodinách. Toto je tá druhá miestnosť, o ktorej som hovoril, takisto okno s oceľovými okenicami. Dal som sem aj také sietky proti komárom. Tuto je osvetlenie takisto neonové, to je funkčné, zapnuté. Takisto kúrenie elektrické, veľmi dobré, túto malú miestnosť to vykúri úplne nádherne. Tuto je jedna veľká skriňa, 2 menšie skrine, samozrejme tie by tu ostali. Je to veľmi slušne urobené. A samozrejme táto posteľ by tu ostala asi tiež. Výklopná posteľ s úložným priestorom. A myslím si, že v podstate nie je čo ďalej riešiť. Tuto keď je fakt mráz, tak vypínam vodu a tuto mám vodu v tomto 35 litrovom kanistri. Takže dá sa tu aj čisto žiť, bez problémov. Tuto je ľadnička, mikrovlnka. Samozrejme ľadnička je tu takisto schopná zostať, nie je problém. Základné vybavenie.
No a to je asi tak všetko, čo sa k tohto týka. A kukučkové hodiny, ale tak tie by som si zobral. To je všetko.